Pri vode sme začali a pri vode aj skončíme. Predstavíme vám tohtoročnú ponuku vodného areálu v Čunove. Ešte nie. Teraz kanálu aj to znak toho, že sa nám začala sezóna a tieto papierové lodky budete môcť aj vy vymeniť za vlastné pádlovanie, kajakov či kanalitách. Novú sezónu otvorili aj v areáli vodných športov v Čunove pri Bratislave. V tomto roku bude opäť slúžiť nielen výkonnostným vodným slalomárom a raftérom, ale aj amatérským športovcom. Prvé slalomové trate to uviedli do skúšobnej prevádzky v roku 1996 a vtedy ste si tu mohli pozrieť aj prvé preteky. Umelý kanál vodných športov vďaka investíciám predstavuje svojim zameraním svetový štandard. Poredajú sa tu významné podujatia, športové podujatia. V minulom roku to boli majstrovstvá sveta, ktoré tu boli za výborné divácké kulisy. No a tohto roku nás čaká olympijská kvalifikácia, majstrovstvá Európy a potom finále svetového pohára tu v Čuňove, ktoré sa usporiadajú na prelome augusta a septembra. Je to môj domáci areál, vyrastala som tu a počas sezóny tu trávim takmer každý deň. V tejto sezóne je to olympijská sezóna, takže pre mňa tým hlavným je nominovať sa na olympiádu a už v blízkej dobe nás čakajú 3 kvalifikačné preteky na olympiádu, takže to sú moje hlavné ciele pre tento rok. Pre mňa tento areál je v podstate najlepšie miesto, kde trénovať. Máme tu vynikajúce podmienky vďaka teda divokej vode a s tým, že môžeme tu trénovať 2-krát denne bez akýchkoľvek problémov a je to úplne super, takže tak ako slalomári, tak aj my to naplno využívame. No a chystáme sa teraz na majstrovstvá Európy a svetový pohár, čo je vlastne náš vrchol tejto sezóny. Takže každý deň tu trávime celé dni od rána až do večera 2 tréningami, prípadne 3 tréningami. Máme tu okrem teda divokej vody aj takisto posilovne a podobne, takže úplne super. Areál Divoká voda v Čunove však nebude slúžiť iba profesionálnym či amatérským športovcom. Tohtoročná ponuka je pestrá a nezabúda ani na širokú verejnosť. Ponúkame rekreačný šport, aktívny šport, zábavné aktivity, voľnočasové aktivity prakticky pre každú vekovú kategóriu, pre každú sociálnu vrstvu, takže snažíme sa výjsť v ústrety každému. Čo by som mohla spomenúť je napríklad tradičné člnkovanie na starom koryte Dunaja, či už s veslami alebo s motorom, s päťkoňovým. Padlovanie na surfovej doske je napríklad pre aktívnejších športovcov alebo pre takých športovcov, ktorí ešte nevyskúšali všetko. Z tých vodných športov spomeniem ešte jazda na vodnom skútri, ktorá je zaujímavá naozaj pre každého a je jedna z najadrenalinovejších disciplín. Čunovský areál predstavuje okrem iného aj krajinársky zaujímavé územie s výhľadom na Dunaj a s možnosťami dopravy loďou z centra Bratislavy či bicyklom po hrádzi. Jeho poloha je jedinečná z hľadiska blízkosti hraničných priechodov s Rakúskom a Maďarskom. Navyše areál je situovaný v skutočnom prírodnom prostredí, ktoré zaručuje mimoriadny pokoj a čistý vzduch.